Čaute, motorajdiaci. Pozdravujem vás tento krásny, teplý letný deň, ktorý ja si užívam v sedle nádhernej retro motorky. Hovorím o talianskom dizajne, hovorím o značke Benelli, ktorá priniesla nedávno na trh model Imperiale 400. Táto motorka vznikla ako konkurent značke Royal Enfield, takže tam je všetko nasmerované, ale je super, že sa dostala aj ku nám do Európy. Je to totižto motorka s krásnym retro dizajnom. Značka Benelli mala kde siahnuť do svojej histórie. Samozrejme je to talianska značka a Taliani aj dodnes majú na svedomí dizajn týchto motoriek, takže siahli medzi svoje modely, konkrétne ku značke Moto B z 50-tych, 60-tych rokov, kedy vyrábali práve modely 125 a 170 kubikové Imperiale a na základe nich, alebo inšpirované nimi, je najnovšie Imperiale 400. Samozrejme je to úplne nová motorka. Nie je žiadnym tajomstvom, že Benelli dnes patrí do konglomerátu firiem čínskych, takže v tomto prípade, keďže to mal byť ale konkurent Royalu Enfield a smeruje hlavne na ten indický trh, tak je zaujímavosťou, že sa vyrába v indickej továrni. Pre nás je dôležité to, že sa dostala aj na trh a je to veľmi zaujímavá a veľmi pekne retro postavená motorka klasických tvarov. Tak sa na ňu poďme pozrieť bližšie. Imperiale 400 je totálnym stelesnením klasickej motorky, klasického dizajnu, klasického vzhľadu. Ak začneme úplne od podlahy, tak tu máme koliskový rám, trubkový. Úplne priam historicky znalec by mohol povedať, že bol hodne inšpirovaný modelmi Norton a nedá sa s tým veľmi teda ani priečiť. V tomto ráme je umiestnený klasický stojatý jednovalec, dalo by sa povedať klasickej anglickej školy, ak chcete. Ten motor je pomerne rozmerný, má pomerne rozmernú túto spodnú časť, kde je spojka a prevodovka a veľmi vysoký a štihlý válec. Bavíme sa len o 400, inak je tam jeden váčkový hriadel a len dva ventily, takže taká klasická konštrukcia. Ten samotný motor je dosť veľký a sám výrobca niekde v nejakej tlačovej správe tvrdil, že už je ako keby pripravený na to, aby sa neskôr zvýhový objem motora mohol zväčšiť aj nad 500 kubíkov, takže si myslím, že to môže byť potom ešte zaujímavejšie ako ďalší model. Keď sa pozrieme ďalej, máme tu klasický rám, vpredu klasickú vidlicu, vzadu kývna vidlica, odpružená dvojicou takýchto tlmičov, majú ináč tu na aj nejaký ten externý rezervoár, nie som si istý, či aj plní nejakú funkciu, alebo je to len imidžová záležitosť. Tie tlmiče sú hodne sklopené, čo dáva tomu pruženiu nejakú tú progresivitu. Na druhej strane ten zdvih zadného pruženia je len 55 mm, takže pomerne málo. Aj preto je tu zaujímavá retro záležitosť a to sedadlo vodiča, ktoré je odpružené dvojicou pružin. Takže viac menej aj taký pekný retro detail. Čo sa týka dielov, tak blatník predný, zadný, poctivý, kovový. A typická kvapkovitá nádrž, veľmi pekne vyzerajúca aj s týmito chráničmi na kolena. Totálnu klasiku doplňa predný svetlomet okrúhly a bez nejakých letiek a rozmerné pekné veľké smerovky, rovnako aj zadné svetlo je ako na retro mašine, ako sa patrí. Taká zaujímavosť, nájdeme tu v sérii vlastne aj takéto kryty, alebo teda takéto nosiče na prípadnú batožinu. Keď som spomínal, že tá motorka je smerovaná aj na indický trh, tam je to viac menej taká nutnosť. A tiež je zaujímavosť, že tu máme vo výbave aj hlavný stojan, takže je to plnohodnotne vybavená kompletne motorka. Aj vzhľadom na to všetko, čo som povedal, pomerne veľký motor, čo sa týka konštrukcie, klasický rám, kovové diely ako blatníky, samozrejme tento mohutný výfuk, tak celková hmotnosť tejto motorky sa vyšplhala plne natankovaná s 12 litrovou nádržou na 205 kg, čo nie je teda úplne málo vzhľadom na túto kubatúru. Je to ale pochopiteľné a vysvetliteľné tým, čo som hovoril. Keď sa dostaneme ešte k nejakej technike a dôležitým údajom, tak tento motor poskytuje 15,5 kW, čo je nejakých 21 a niečo koní, ale čo je podstatné, poskytuje 29 Nm, takže je to typický nízko- alebo stredno-otáčkový motor, ktorý má väčší krútiak ako výkon. Maximum toho krútiaku je pri 4,5 a výkonu pri 5,5 tisíc otáčok, približne okolo 6,5 začína vlastne už červené pole na otáčkomery. Takže toto jednoznačne definuje charakter motoru ako
určený na takú pohodovú kochačkovú jazdu. Motor má ináč samozrejme elektrické strekovanie, spĺňa normu Euro 5. Máme tu dve lambda sondy, takýto pomerne dlhý, veľký, rozmerný výfuk, ktorý vyzerá naozaj, že parádne. Mne akurát strašne do očí bije tento nápis, že warning, do not touch. Žiaľ Bohu, žijeme v dobe, kde musíme ľuďom napísať na výfuk veľkými písmenami, aby sa nedotýkali horúceho výfuku. Mne takéto veci strašne akože kazia dizajn tej motorky, pretože si myslím, že by to ľudia, hádam, mali aj vedieť a deti si to aj tak povedzme, že neprečítajú. Takže to je len taká odbočka, lebo ma to fakt akože trošku prekvapilo. Veľmi zaujímavé parametre celkovo motorky, veľmi, veľmi krásne do detailov prepracované rôzne veci na motore, loga. Keď som ešte spomínal motor, tak umiestnený je cez takéto gumenné silent bloky, takže to trochu znižuje tie vibrácie, ktoré sa prenášajú za jazdy. Čo sa týka výbavy, teda okrem toho elektronického strekovania, samozrejme ABS-ko, máme tu štandardné brzdy, jednokotúčové vpredu aj vzadu, vpredu je rozmernejšia brzda a na tú jazdu teda dozerá ABS-ko, kolesa krásne, retro, vypletané, vpredu je to 19-ka a vzadu 18-ka. Čo sa týka prístrojov, tak je to presne tak, ako by som si predstavoval na motorku takéhoto zamerania. Dvojica krásnych okrúhlych budíkov, medzi nimi aj malý LCD displej, kde je dokonca indikátor zavedeného stupňa a palivomer, čo je samozrejme užitočné, a malý displej s základnými dvomi trip kompútrami. Benelli už tradične dodáva k svojim motorkám takýto pekný sklopný a naozaj že malý kľúčik a my si ideme Imperiale 400 aj naštartovať. Štarter nemá absolútne žiaden problém s touto motorkou. Po naštartovaní motor drží pomerne vyššie otáčky. Teraz sme mali okolo 2000 a postupne klesajú na tých 1500. Ten zvuk motora typický, klasický, pulzujúci jednoválec, na to, že je to vlastne úplne v sérii, si myslím, že veľmi, veľmi pekne spravený a veľmi pekný zvuk. No a keď sme si Benelku teda už predstavili, tak si môžeme povedať aj niečo o tom, ako sa na nej jazdí a aké sú tie dojmy z toho. Dnes je retro strašne v mode a každá jedna značka sa snaží nejaké retro modely ponúknuť alebo aspoň nejakým tým retrom švihnuté moderné modely. Benelka v tomto smere urobila perfektnú prácu, pretože toto je motorka, ktorá nielenže retro vyzerá, ale retro sa aj správa. Samotná hmotnosť, ako som spomínal, 205 kg je trošku viac, ale tá motorka napriek tomu sa ovláda veľmi, veľmi ľahko. Tá hmotnosť je nejakým spôsobom situovaná pomerne dobre dole a vďaka tomu v tom nevidím nejaký problém. Celkovo ale máte pocit väčšej motorky ako 400. Tým mám na mysli všetky rozmery, trošku aj tú dĺžku nádrže, sedlo, aj to, aká je motorka dlhá, celkovo ten rázvor. Ako keby to už naozaj bolo pripravené aj časom na nejakú tú väčšiu kubatúru. Retro nie je len o tom, že tá motorka má tak vyzerať, ale má tak aj fungovať. Tu je krásny motor, ktorý je síce úplne nový a vyvinutý teraz a postavený pre túto motorku, ale má presne ten charakter. Má tie vibrácie, má ten bublavý chod, nemá až taký výkon, má o to väčší krútiak a dáva tej jazde taký ten pocit retro motorky. K tomu sú nastavené aj celkovo geometria podvozku. Už dlho som nešiel na motorke, ktorá by sa pri malých rýchlostiach, pri nejakých manipuláciách vlastne zatvárali riaditka, keď to mierne nakloníte a podobne. Niekedy sme na toto boli zvyknutí pri motorkách, ktoré nemali tú ergonómiu, ten mali pomerne ostrejší krk riadenia, sme na to boli zvyknutí, dnešné motorky už to majú vychytané. Tu ten retro pocit je. Rovnako retro pocit je aj z brzd. Nedovolím si povedať, že tá predná brzda nestačí, ale ten jej účinok je hodne taký chabý, vlážny a keď chcete viacej zabrzdiť, tak musíte tú páčku viacej aj potiahnuť. Ten brzdný výkon tam samozrejme je. Zadná brzda naopak je hodne kusavá. Ten pedál zadnej brzdy pôsobí dojmom, že tam bude bubnová brzda. Samozrejme je tam už kotúč aj kvôli ABS-ku. A práve
ako na ten pedál relatívne veľký ten jazdec vstúpi, tak tá zadná brzda okamžite vlastne zaberá. V tom prípade je dobré, že tam je ABS-ko, pretože hneď sa o ňom dozviete. Motoricky sa Benelka najlepšie cíti medzi 3, 3,5 až 4, 4,5, 5 tisíc otáčkami. Vtedy má ten motor krásny bublavý charakter, vtedy vlastne krásne ťahá a aj zvukový efekt je taký, ako by ste si predstavovali. Možno by som privítal samozrejme nejakú hlasnejšiu koncovku zvukovú, ktorá by to zvýraznila, ale máme tu sériovú motorku. Tieto otáčky znamenajú, že najlepšie sa cítite a najlepšie sa vozíte, pokiaľ jazdíte v rýchlostiach medzi 80 až 100. Tam vlastne tá motorka vám robí radosť, motor si pradie v tých svojich otáčkach, má taký ten pekný zvuk a tak ďalej. Benelka dokáže ísť v pohode 120-kou, nie je to pre ňu žiaden problém, ale tam už vlastne tie otáčky sú okolo 5-5,5 tisíc otáčok a vlastne tieto vyššie otáčky už robia, že ten motor nemá taký pekný zvuk, ale už má zvuk, teda povedzme, že vytočeného motora. Ako vravím, pre ten motor to nie je žiaden problém, len to možno nie je tak pekne uchu lahodiace, zasa v ponímaní toho retro vozenia. Keď som potreboval, presúval som sa normálne 120-kou, bol som si zajazdiť aj s kamošmi na väčších motorkách a s istou dávkou trpezlivosti z ich strany som bez problémov na Benelke stíhal, pokiaľ na nejakých rovinatejších úsekoch tomu vyslovene nenakladali. Ja mám rád retro motorky, ale mám rád, keď aj retro motorky nie len retro vyzerajú, ale potom je tam schovaná moderná technika, všade ledky a plnohodnotné elektroniky, trakčné kontroly a všetko funguje úplne dokonale, na brzdu vám stačí jeden prst a podobne. Je to fajn, ale je to vlastne moderná motorka, absolútne moderná motorka s retro dizajnom. Ak chcete skutočne retro, tak buď si kúpite veterána starú motorku a musíte sa vedieť jednoducho o ňu starať, alebo môžete siahnuť po niečom takom, ako je Imperiale. Svojím spôsobom takýchto motoriek nie je úplne veľa. Keď by som mal povedať nejaké plusy alebo minusy, dizajnovo veľmi krásne spracovaná motorka, veľmi som ocenil rôzne veci, veľmi som ocenil niektoré pekné detaily, pekne vypracované logá, umiestnené na rukoveti, tu na riaditkách, naozaj pekné budíky a potom nájdete niektoré detaily, ktoré už až tak dobre nevyzerajú, napríklad tento držiak stupačky je len taký ohnutý železný drôt, vystužený nejakým navarením, rovnako napríklad radiaca páka nevyzerá až tak dobre. Takže sú to také drobnosti, ktoré na tejto motorke nájdete aj pekné a aj potom také, možno povedal by som, nedotiahnuté. Až takú tragédiu by som v tom nevidel, pretože si treba povedať, že táto motorka je cenovo nastavená veľmi, ale veľmi zaujímavo. To si povieme o chvíľu. A zároveň táto motorka môže byť ideálnym zdrojom na nejakú stavbu, ak by niekto chcel. Značka Benelli v podobe modelu Imperiale 400 postavila nádherný retrobike. Ja som si veľmi tu jeho jazdu užil, veľmi dobre sa mi jazdilo. Na dennodennej báze vybrať ho z garáže, malá kompaktná obratná motorečka do mesta na takéto vybavovanie a dokonca som si bol aj zajazdiť aj s kamošmi na väčších motorkách a jednoducho som si tu jazdu užíval. Nielenže retro vyzerá, ale retro tá motorka aj jazdí, v tomto smere sa im to podarilo veľmi dobre. Tá konkurencia u nás najväčšia pre ňu bude určite Java, buď tá 300-ka, ktorá je z Indie, alebo tá 350-ka OHC-čka. Veľmi pekné motorky a treba povedať, že tá Java, hlavne v našom regióne Česko a Slovensko, má veľký cvenk tá značka a tí ľudia si to hodne pamätajú a vybavujú. Tá Benelka jazdí veľmi, veľmi podobne. Ďalším konkurentom určite bude Royal Enfield, ktorý má vlastne veľmi podobný model. Benelka dobre spravila, že vlastne priniesla nám do Európy takúto možnosť a navyše zachovala aj túto, dovolím si povedať, že perfektnú cenu za motorku, ktorá je takto perfektne retro zladená. Má svoje chybičky, ale myslím si, že v tejto cene sa dajú ako keby prehliadnúť, alebo dá sa s nimi žiť. Možno keby mala o 100-200 kubíkov viac, možno keby mala trošku ten ladený výfuk, tak by dostal ten motor taký trošku väčší fun faktor. Takto je to fakt na také pohodové jazdenie, kruizrovanie. Niekedy pri tých obiehacích manévroch a tak by jazdec privítal trošku toho výkonu viac. Samozrejme na kubatúru 400 kubíkov sú to, povedal by som, primerané alebo porovnateľné jazdné vlastnosti, ako má konkurencia.
Toľko teda odo mňa o tejto fakt parádnej motorečke. Aj sa nie veľmi teším, že ju teda musím zvrátiť. Ďakujem firme JF Moto, ktorá mi tentoraz zapožičala motorku na to, aby som pre vás mohol natočiť toto video. A ako vždycky ďakujem vám všetkým za to, že sledujete naše videá, naše testy a celkovo náš web motoraj.sk. Tak vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách a samozrejme aj na ďalších akciách. Majte sa pekne, pozdravujem Zavia. Čauko!